Ahojte priatelia, ja pozdravujem vás pri ďalšom Fitcaste dneska so špeciálnym hosťom, môjim kamarátom, Paťkom Čurilom. Paťko, čau, Serus, čau, čau. Uh, sme sa bavili, že ako ťa označím, že či si horolezec alebo, alebo triatlonista a športovec. Proste, ty si multišportovec, ale hlavne si veľká motivácia pre ľudí. Si veľká motivácia inak aj pre mňa, musím ti povedať naozaj takto otvorene, pretože ja ťa sledujem a, a sledujem celú tvoju cestu na, na Havaj. Tí, ktorí nevedia, čo je triatlon, tak povedzme, že triatlon je, je vlastne je plávanie bicykel a beh. Na záver a špeciálne Ironman je to v dlhých dĺžkach, to znamená, že... 3,8 km plávania, 180 km bicykli, Inak, to keď niekomu aj vždy hovorím, že 180 km Z, na zne, bicykli. Znie to dobre, že? Že autom, autom, je to ďaleko. No a potom na záver je maratón. Po tomto celom, priatelia, prosím vás, to sa, to sa neorganizuje, že 3 dní, ale to sa organizuje, že ráno začneš, večer skončíš. Niektorí neskončia. Tvoja cesta na Havaj, k tej sa dostaneme, ale dostaňme sa k tomu začiatku, pretože ty si začal ako horolezec a prešiel si na cestu. Väčšinou ľudia idú z cesty do hôr, Tebe bolo čo smutno tam v tých horách, že si povedal, že ide medzi ľudí? Uh, vieš čo, tak v prvom rade, ahojte, som, som rád, že tu môžem s tebou sedieť po nejakých troch rokoch, čo ťa, čo ťa stretávam, takže to som rád. A dobrá otázka na úvod, že čo vlastne som, ja sa rád definujem, že ja som skôr taký, taký dobrodruh, aj keď teda ľudia nevidia v tom Ironmanovi až také možno nejaké dobrodružstvo, ale mm. ja to v tom vidím, keďže ako si spomenul, uh, veľa času som ako junior, ako teenager a vlastne ako pubož trávil v horách, to znamená, že živil som sa, venoval som sa outdoorovým športom, ako horoleze, lyžiar, mm. paragliding som skúšal, takže vyslovene také outdoorové športy. A Trvalo to nejakých 8 rokov, čo som tomu venoval svoj čas. A prečo prišlo k tej zmene, mal som tam hory, v podstate vyžadujú pomerne dosť nielen fyzickú, ale aj psychickú náročnosť, to je naozaj taký životný štýl. A na to treba byť trošku pripravený. Samozrejme poznáme to lezenie na umelých stenách, ktoré je relatívne bezpečné, ale človek ako náhle sa presunie do hôr uh, do nejakého zimného lezenia a tak ďalej, tak sú tam väčšie rizika. Uh -huh. A ja v tom veku, keď som sa tomu venoval ako 18, 20, 22 ročný chalan, tak si myslím, že som nebol na to mentálne úplne pripravený a tým pádom nebol som schopný znášať ten tlak a tie, a tie rizika. A v v podstate jedno obdobie som, som trénoval s, s takým známym trénerom, s Dominikom Hopiakom. On bol môj ako kondičný mm -hmm. tréner, Má mal pripravovať na moju prvú 8000 vlastne na, na Himalajskú skúsenosť. Mm -hmm. A on vlastne prvý mi načrtol, keďže on robil tak voľnočasovo triatlon, že, že Paťo, že mohol by si vyskúšať nejaký triatlon, že máš nejaké dobré vytrvalostné schopnosti alebo nejakú predispozíciu. Mm -hmm. No a ja som bol taký, že v živote som nesiel ja na bicykli, na plávať som neplával, behať som nebehal a predsa len ako ty hovoríš, že z hôr na cestu nehrozí. Ale počkaj, vráťme sa, sa, ešte k tým horám, lebo už si už ideš do triatlonu. Vráťme sa k tým horám, že väčšinou, keď je človek mladý, tak, akože, tak v podstate nerieši, že vie všetko mu jedno ide, nerieši rizika. Ty hovoríš, že, že už si aj riešil tie rizika v hlave. Tvoj najväčší taký úspech horolezecký. Uh, najväčší úspech, tak my sme liezli z severné steny, ja neviem, uh, keď, keď ideš na zelené pleso, ocháda uh -huh. pri zelenom plese, tak po ľavej strane je najvyššia stena Tatier. Je to malý kešmarský ano. štít, severná stena, má 900 metrov a my sme ju vlastne liezli v zime. To znamená, že jednalo sa o nejaké 12-14 hodinové túry zimné. Uh, nejaká bezpečnosť, hľadiska istenia, je to problematika <laughs> sama o sebe, ale v podstate okay. ja by som povedal, že lezenie alebo horolezectvo a ten alpinizmus je... Uh, jediný šport alebo stav, kde si v podstate miestami vedome pracuješ tým, že OK, každá tvoja nasledujúca polhodina každý krok môže byť v podstate tvojim posledným. A to znamená, že uh, Samozrejme, ako náhle ti rastú ambície v športe, tak ti rastie aj, aj riziko, aj nejaká fyzická náročnosť a takisto je to v každom športe a takisto je to aj v lezení. Až na to, že v tom lezení ako náhle ti rastú ambície, mm -hmm. tak ti rastie aj riziko nie toho, že ty sa, si zraníš koleno alebo si zraníš rameno, ale rastie riziko toho, že vypadneš zo steny a v podstate môže sa naozaj že zabiť. Ty musíš byť vlastne veľmi, veľmi prítomný. Tu teraz nesmieš rozmýšľať nad ničím, tak. ako keď možno pri cvičení niekto vo fitku dvíha činky a hlavou je v hrncoch, babi va, varia už, alebo rozmýšľajú, že čo budú robiť. Tu musíš byť úplne sústredený. Presne tak. A psychicky sa s tým dosť ťažko pracuje, keď si si vedomý toho. Ja, a mne, sa s tým ťažko pracovalo. Ja som mm -hmm. poznal chalanov, robilo to málo ľudí v mojom veku, v tej dobe, väčšinou to boli starší lesci z Liptovského Mikuláša a z ktorí vyslovne žili pre tie hory. To znamená, že ich život bol o tom, že odpracovali, celý víkend boli v horách a v podstate, keď už podávali ten výkon na nejakej hranici svojich fyzických možností, tak boli s tým uzrozumení, že OK, keď sa teraz niečo stane, tak som žil naplno a stojí to za to a v podstate bol to dobrý život. Ale ja som veľakrát, keď už išiel do tvojho, tak v podstate som si bol vedomý toho, že ja chcem od života možno trošku niečo viac, že mňa ten šport baví, naplňa, mm -hmm. tá realizácia je pre mňa podstatná, ale stále som vedel, že OK, chcem mať doma rodinu. Chcem mať v podstate, chcem sa realizovať v dolinách, jak sa hovorí. Mm -hmm. A vždy tam bola tá nejaká ruč, ručná brzda a v podstate ako náhle sa mi stáli nejaké tragédie, ako zomrel mi z blízky kamarát v Tatrách, tak prie také vytriezvenie, že je taká, taká stopka, že OK, že toto je to, ktorým smerom sa chcem uberať, alebo mm -hmm. sú tam aj iné možnosti. Rozumiem, tak si zlezol na bicykel potom. No, tak som zliezol na bicykel, <laughs> dá sa povedať. Prišiel si medzi nás dole a, a objavil tak, si čaro a My sme mali také víkendy, že ja si pamätám, v roku 2018 som bol 10 víkendov po sebe, ja som z Bratislavy mm -hmm. a 10 víkendov po sebe som študoval až na vysokej škole, som v piatok bol v škole, sadol som na vlak 4 hodiny do popradu a v noci som šlápal na chatu s čelovkou, celý víkend sme tam liezli, či už na zelenom plese, na Brnčálke, alebo niekde. Mm. V nedelu som sa vrátil domov, celý týždeň v škole a takto som fungoval 10 víkendov, víkend čo víkend, celú zimu, február, marec. Takže bol to fakt taký a veľmi aktívny životný štýl. A ja som typ človeka, čo sa potom prejavilo aj v triatlone, že keď niečo robím, mňa aj otec hovoril, že rob v živote čokoľvek, ale keď niečo budeš robiť, tak sa to snaž robiť poriadne, hej. To znamená, najlepšie, že najlepšie ako sa dá. Presne, najlepšie ako sa, sa dá, dá že, aby Presne. som to proste neflakal. Takže takto bolo aj s lezením, venoval som sa mu naplno a potom takto bolo aj s, aj, aj s triatlonom, vlastne, že ja som ten môj životný štýl, to lezenie úplne odstrihol z dňa na mm -hmm. deň, a, čo tiež nie je jednoduché celú komunitu, všetky vzťahy a tak ďalej. Nie, že odstrihnúť z ľudského hľadiska, rozumiem, ale vedel rozumiem. som, že keď sa chcem venovať triatlonu, tak sa k nemu chcem venovať zodpovedne a chcem v podstate tiež spoznať takého samého seba v tom najlepšom svetle. No dobre, ale vášeň k triatlonu musela nejakým spôsobom prísť, lebo mal si vášeň k horolezectvu. A to je silná vášeň, pretože vášeň k prírode, každý máme tu vášeň k prírode a sme na to aj stvorení, uh -huh. ale potom príde teda vášeň k triatlónu a tá sa ti prejavila ako, prosím ťa? Tak vieš, tak si na začiatku podcastu povedal, že uh, zrazu človek, ktorý nepozná ten pojem Ironman, alebo pozná uh -huh. ho, alebo len tak periférne a zrazu sa dozvie, čo je to ten Ironman, tak... Uh, ja Začne rád, ti nejaký škriatok ja ja, hovoriť, pre, že? To by som mohol. Keď tak. už som vyliezol na tie hory, tak toto by som dal. Uh, presne tak. Ja uh, rád formulujem taký nejaký svoj život, že podľa mňa život je meraný uh, nejakými veľkými zážitkami a veľkými mm -hmm. výzvami. Hej. To znamená, vždy si spomenieš na nejakú, či už to bolo pozitívne alebo negatívne, mm -hmm. tak pokiaľ je tá skúsenosť intenzívna, tak odstupom času ti je v podstate to je tá, ktorá ťa najviac naučí. To znamená, že boli to pre mňa hory, boli to pre mňa veľké výzvy, bol to už nejaký cieľ, ktorý ja som sa chcel dopracovať, a ako naozaj ja som sa tam dopracoval, tak v podstate to bolo meritkom mojho života, hej, mm -hmm. Moje, mojej realizácie. Preto to je sa bol bolo Ironman, v podstate hľadal som niečo nové, alebo ani som to nehľadal, proste zrazu som z, započul o pojme Ironman, zrazu som započul, že, že čo to, z čoho to pozostáva, tie vzdialenosti mm -hmm. a bol tam, bola tam tá výzva, bol tam ten zápas, že, že wow, že toto znie dobre, Uh, je to momentálne nepredstaviteľné pre mňa, pretože neviem si predstaviť, že odbehnem polmaratón v tom momente a nevedel som odplávať uh, 400 metrov súvisle, hej, kráľom. Povedzme teraz na začiatku, uh, koľko sa venuješ triatlonu? Uh, momentálne je to 5. rok. 5. rok, čiže piatý za 5 rok. rokov si sa vlastne z nuly, ale bávame sa, že si športovec, tak. ale ktorý nevedel zaplávať, nevedel odbehnúť, nevedel, lebo je to iný druh športu, lebo teraz keď si zoberme, to neznamená, že nikto je športovec, to znamená, že všetko hneď vie, hej, je tam nejaká, nejaká predispozícia mentálna hlavne tak za 5 rokov si sa dostal na, na najprestížnejší pretiek vôbec na svete, čo sa týka triatlonu, a to je Ironman, na ktorý sa musíš kvalifikovať. Množstvo športovcov sa snaží o to sa tam kvalifikovať, nedostane sa k tomu. Takže prosím ťa, teraz, lebo pre mňa je, hlavne tieto podcasty sú o motivácii pre ľudí a bavím sa s rôznymi ľuďmi na rôzne témy motivácie. Čiže pre teba musela byť neskutočne silná motivácia pretože ten, ten, ten Hawaii, teda ten Ironman, lebo dostať sa tam je naozaj, že prežiť si peklo. Osobnostné asi peklo. Pretože to sú stovky, stovky hodín trénovania. Tak nám skús prosím ťa povedať, že koľko si musel trénovať na toto celé. I keď to sa podľa mňa nedá zrácať. No sú to stovky hodín, hej. Sú to stovky hodín ročne. Uh -huh. A presne ako ty hovoríš, o, treba si to upratať sám sebe. To znamená, uh -huh. že ja som vedel, že pokiaľ sa chcem kvalifikovať na Hawaii, Uh, kde je nejaký proces kvalifikácie, vy sa um, musíte umiestniť do určitého poradia. Väčšinou je to top 3 vo svojej mm -hmm. vekovej kategórii. Uh, tak to bude vyžadovať obetu a bude to vyžadovať upravenie si rebička priorit. Čo je to najpodstatnejšie podľa mňa. Ja som si, ja som si Prepače, musel byť... sa k tomu, aby možno ľudia nevedia, že ty si sa musel najprv teda kvalifikovať na ten Havaj na nejakom tak. inom preteku. Ty si sa kvalifikoval, myslím, že v Barcelone? Na Malorke. Na Malorke. Na Malorke. Ja som bol vlastne celý, celá tá pointa toho príbehu bola taká, že uh, povedal som si, že OK, rok a pol obetujem triatlonu, uh -huh. a len si oškrtnem Ironmana. Že len okay. skúsiť tie vzdialenosti, skončiť ich, ja neviem, po 12-13 hodín, väčšinou ten, ten limit je do 17 hodín daného dňa. Uh -huh. A že v podstate zvládnu tie jednotlivé vzdialenosti, zažiť to na vlastnom tele, čo to, čo to vlastne, z čoho to pozostáva a aký je z toho ten výstup. Mm -hmm. A v podstate rok a po sa na to pripravoval, bol som v Barcelone na Ironmanovi, na svojom prvom Ironmanovi a tam sa mi podarilo vlastne spraviť o, čas, ktorý bol samozrejme veľmi ďaleko od nejakého svetového meritka, mm -hmm. ale na to, ako krátko som sa tomu venoval, tak bol relatívne úspešný. A už tam som bol... To bolo koľko? To bolo 9 hodín 32 minút. Je to úžasné. Prvý, prv, všetko prv, prv. pod 10, tí, ktorí sa nevenujú tomuto športu, tak povedzme si, že všetko pod 10 hodín je absolútne úžasný výsledok. To sa hovorí, že to taká hranica. Pri polovičnom Ironmanovi je to pod 5 hodín pod 5. a pod, teda vo, v, tom, v plnom Ironmanu je to pod 10. Uh, prosím vás, 10 hodín priadelia robiť niečo ale to není, že 10 hodín si akože som na túre a rozmýšľam si že čo budem zajtra robiť a Niektorí tam majú maj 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 aj tú túru ale tú 10 nimi. hodín to sú že bomby, mm. normálne že to ide že šrot, že bomby, že, že, že 10 hodín takže po 10 hodín tam si si už musel povedať, že tak ale šanca tu je je to šanca. Uh, vieš čo, tam človek to až tak nezreflektuje, lebo predsa len hmm. tam si to človek riadne vytrpí. Uh, hlavne ten, ten maratón nakoniec, predsa na tom bicykli, keď zvesíš nohy, tak sa vezeš chvíľu, ale hmm. na tom maratóne proste, keď zrazu začneš kráčať, alebo keď ani nekráčaš, tak v podstate z tej vzdialenosti neubýva. Takže uh, áno, tam som si prešiel um, nejakou tou psychickou hygienou vlastnou, ale potom som tak zreflektoval po nejakom týždni, že OK, že Dal som do toho nejaké množstvo času, bol to rok a pol, nie je to ani krátka, ani dlhá uh -huh. doba, pre niekoho je to dlhá, pre niekoho krátka. A som si povedal, že čo by sa mohlo stať, keďže tomu možno obetujeme ešte ďalší rok, rok a pol. Takže znova, uh, nie je to jednoduché rozhodnutie, pretože človek skončí vysokú školu, má uh, svet, alebo spoločnosť ho, ho predurčuje ísť určitým smerom, to znamená, že nejakou zárobkovou činnosťou, nejakou prácou a tak ďalej. A presne o tom hovorím, že ten rebríček priority tam je veľmi dôležité upratať. To znamená, že človek si musí byť vedomý, že ja rád hovorím, že v živote môžeme mať všetko, čo si zaumieníme, len to nemôžeme mať v jednom momente. To znamená, že ja keď sa chcem kvalifikovať Hawaii, tak viem, že OK, tak zabudnem na tom, že... Si postavíš dom, že budeš mať neviem akú zárobkovú činnosť, že ti bude raz podnikanie, že si záložiš rodinu v tom momente, priorita. Presne teraz tak. je priorita, teraz je priorita, a nič tak. iné, všetko musí z bokom. Presne tak. Takto v živote vlastne funguje, že ľudia, keď chcú niečo dokázať, musia sa venovať naozaj tej jednej činnosti a nemôžu chcieť všetko naraz, pretože to sa nedá. Presne tak. Nie vždy sa to dá, niektorí má, niektorí majú také šťastie, že dá sa to tak poskladať, ale naozaj ako hovoríš, je to vec tých priorit, že pre teba bola priorita proste, hávaj, všetko išlo bokom. Tak, tak. Tie, tie, dva a pol roka, v podstate od korony, uh, presne tak, dva roky. Bolo to aj jednoduchšie, že bola tá korona, to znamená, že nebol som až tak ovplyvnený tým vonkajším dianím. Ale myslím si, že v tom prípade to bolo absolútne jedno, pretože <laughs> som sledoval a sledoval som tú tvoju cestu na Havaj. Kvalifikoval si sa potom teda na Malorke, no a prišiel ten vytúžený Havaj. Tak. No a teraz mi povedz, prosím ťa, čo sa v tom momente, keď ti prišiel ten slot lebo tak sa to bola, že si tak. vlastne bol v prvej trojke v kategórii, už len vôbec to je podľa mňa úspech, dostať sa na bedňu. Ono tam to bolo také špeciálne, lebo ja som na polovičných Ironmanoch, tam už sa mi tiež celkom darilo, že tam mm. som sa už dokázal stať na podia vo, vo svojej vekovej kategórii, ale na tom celom Ironmanom ja som vlastne ešte na podiu nebol. To mm -hmm. znamená, že ja som na Mallorca skončil štvrtý okay. a ja som tam s tým slotom tým pádom nerátal, lebo som skončil nejakých 5 minút za slotom. Mm -hmm. A bolo to presne, že OK, že už to nechcem absolvovať, pretože Ironman bere dosť veľa z, z tela mm -hmm. uh, po fyzickej stránke proste vyžaduje to veľkú, veľkú prípravu a aj samotný pretiek celkom rozoberieť človeka. Mm -hmm. Takže som si povedal, že asi stačí. Ale mal som to šťastie, že prvý už bol kvalifikovaný, z mojej vekovej kategórie a tým pádom ten jeho slot prepadol na mňa. Ano, znamená, že sloty ja, sa ja, potom posúvali. Presne tak. Mm -hmm. Takže ja vlastne zo 4. miesta som sa kvalifikoval na Havaj a tým pádom som tam išiel vlastne ako najväčší outsider, a sa povedať. To ale, to, vôbec ale, není pravda, ale... to vôbec není pravda, že ako najväčší outsider, pretože tie sloty sa normálne posúvajú ďalej. Je, je to Teraz, bežné. dobre, ten ty outsider, povedz mi, za aký, preď, za, za aký čas dal tú, tú malorku. A malorku som dal tiež za 9.32. Vlastne. Hej, Skončil takže... som 15 sekúnd za Barcelonou, a na to, že tam bolo prevýšenie 1900 metrov na bicykli. na, Takže šolo, to zhrnieme tie <laughs> oceány. Uh, odplaval si 3,8 km. V, tak, za 59 v, v minút. Mo v mori, hej. Tak. Za 59 minút, skvelé. Niektorí za 59 minút sa akorát tak prezlečú do plavok. Uh, si 180 km s prevýšením takmer 1000 metrov. 2000, takmer. 2000 metrov, no. ešte lepšie. To bolo nejaké 4 hodiny 45 minút. Tam si to na tej Malorke ja dobre pamätám, pretože bol som tam na polovi, polovičnom aj a tam sú tie kopce naozaj brutálne. No to je presne to, ale dvakrát. Tyže uh, ty že ideš hore na ten Soundloop. Hej, tak to je masaker pre to poviem, že tam množstvo ľudí plače na tom bicykli, hej. Čiže to si odbicykloval za aký čas? 4 hodiny 45 minút. Nech sa páči. A potom si bežal, potom celom si bežal maratón uh -huh. a ten si odbehol... Za 3 hodiny 18. 3 hodiny 18. Takže outsider si podľa mňa určite není, určite si víťaz uh, sám pred sebou, ale dostal uh, si sa na Havaj, na ktorý sa množstvo Slovákov nevie dostať. Akože podľa mňa možno zrátame na... Na, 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 rukách, uh, koľko ľudí sa dostalo. Tak, historicky cca 20 ľudí, plus minus. Takže za, na rukách 40, že... rokov histórie, no. Takže... Ono sa hovorí o tom, Havaj, že taký, taký 50 taký milník pre väčšinu ľudí. 20 a... ľudí, keď sa dostane na ten Havaj, tak to je akože ty si medzi nimi. Takže nemyslím si, že si teda outsidery, keď tak si to povieš, ale je tá skromnosť, je to od teba fajn. Dostal si sa na Havaj a teraz mi povedz, čo v tej hlave vzniklo. Že teraz, že čo? No, tak ono je to niečo, neviem, či poznáš, a ty, myslím, že ty poznáš ten pocit, je to niečo, že ty máš niečo vysnené, máš nejakú predstavu a z časti v nej aj veríš, ale zároveň je strašne vzdialená. To znamená, hmm. že, že, taká tá, ten confidence, tá seba dôvera, vlastne to mi triatlon a šport samotný najviac dal. Okrem toho, že mi dal slobodu, tak mi dal presne to, že som spokojný a verím sám sebe, že keď si teraz niečo zaumiením, takže sa k tomu dokážem dopracovať. Mm -hmm. Ja som to, sú ľudia, ktorí to prirodzene majú, ja som typ človeka, ktorý to prirodzene v sebe od malička nemal, to znamená, že vôbec som nebol vocovský typ, keď som mal vystupovať pred ľuďmi, ja neviem, v škôlke, tak som tam vyplakával, keď som mal, v podstate, to som čerta na ulici, tak som vyplakával, nemal som to zdravé prírodzene v sebe, v som proste nemal. Mm -hmm. A čo mi dal šport, mi dal, a čo mi dal tento Ironman, je presne toto, že ja som si to dal ako cieľ, ale stále to bolo také, že no dobre, ale že asi je to proste vzdialené, že budeš makať, ale v podstate aj tak sa ti to asi nepodarí. A on sa to zrazu podarilo a otvorilo mi to vedomie úplne iným spôsobom. To znamená, že uh, príkladová štúdia, ja už v dnešnej dobe, keď si sa stretnem, neviem, uvidím Lamborghini na, na, na ceste, tak, tak si poviem, že, že wow, pekné Lamborghini, ale v podstate kebyže chcem, tak si vnútorne skutočne verím, že aby som to Lamborghini mohol mať znova, aby to vyžadovalo upravenie si rebička priorít. Určitú cestu, samozrejme. Určitú cestu, ale viem, že keď, keď sa, keď sa zakusnem a vydržím možno 3, 4, 5, 6 rokov života, tak ja si to Lamborghini dopravím. A samozrejme, nepotrebujem ho k životu, ale to bolo ako príkladová štúdia. Bolo to ako príklad, že vlastne keď chceme, tak všetko tak. sa naozaj skutočne dá dokázať. Tak. Všetko je to vec priorit, tak. rebríček čo si dáme na ktorú... A času. A času, samozrejme. A práce. A som rád, že si, to, že si to povedal, pretože množstvo ľudí má len problém to, že nevie zhodiť tri 3 kila 3 a povie stále, ak to nejde, ak koľko je veci za tým a ak to nefunguje, ak sa to nedá. A práve preto si volám inšpiratívnych ľudí do svojich podcastov, aby sme sa bavili o tom, že v živote naozaj čokoľvek človek si zaumiení, tak sa dá. Len mám stále pocit, že ešte sme tak občas tak mentálne nastavený, že všetko je nejaký problém, alebo vždy je nejaké niečo, čo nám hovorí, že ale, uh -huh. keby, čo ak. Hej, že stále príde nejaká taká, také pochy taká, taká pochybnosť. U teba tá pochybnosť asi vôbec nesmiela byť. Bola. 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 Hej? Samozrejme, že bola, pretože uh, žijeme na konzervatívnom Slovensku tá spoločnosť je trošku konzervatívnejšia, to znamená, že ty, keď sa vybereš nejakou inou cestou, tak nie vždy máš tú podporu. Hej. To znamená, že ja som počúval z okolia, že a trošku ťa to nahlodá, lebo ty si neveríš v tom momente až tak, hmm. vieš, je to ako v podnikaní, ty chceš, veríš nejaký projekt, chceš začať podnikať a nejaký tvoj kámoš alebo tvoja rodina ti povedia, že, že dobré, je to fajn, ale v podstate je to také snívanie, čo že nechceš, toho, nechceš čo nieči, toho niečo toho reálne, mať, presne. Čo z toho je, presne. na čo to robíš, trošku hodín, povedzme len ľuďom, že koľko denne hodín ti zabral uh, tréning, aby si ľudia nemysleli, že ty si skončil tréning a išiel si potom do práce. Uh, ja som týždenne a mám týždenný priemer nejakých 18 až 20 hodín týždenne ročne. To znamená, že ja trénujem nejaké... Ale v tej príprave to bolo asi... To bolo nejaké 3-4 no áno, to nejaké 3, 4 hodiny do dňa. Mm. Znova ono to nie znie až tak veľa, ale zober si, že ty robíš 3 športy, často máš minimálne dve až tri tréningové jednotky do dňa a ja kým ho odprávam na bazéne hodinu a pol, tak ty kým sa vlastne dopravíš na bazén, kým sa dáš dokopy, kým sa trošku zregeneruješ. čistý čas tréningov, 4 hodiny a okolo toho sú ďalšie 3 hodiny, čiže to je 7 hodín, ten nome tvoja pracovná doba Presne tak, takže presne to bolo, ja som si musel upratať, že OK, napríklad ja som založil triatlonový klub s mojim plaveckým trénerom. Áno, musíme povedať, že ty si zakladateľ tri to fly. Áno, triatlonového týmu to fly a znova som si musel upratať, že tam veľký potenciál rastu, čo sa týka členov, čo sa týka sústrieň, čo sa týka tréningov a musel som z hlave pracovať, že, že ešte na to nie je čas, venuješ sa sám sebe, v podstate máš nejaký cieľ, trenuješ ty sám, o toto si odbí a potom sa môžeš začať venovať klubu. Mm -hmm. Takže, mm, presne ako ty si povedal, že uh, ľudia zvyknú mať cieľe, len nezvyknú vytrvať. A ja rád hovorím, že aj keď sa stretávam s mladými, alebo s mladými, s v mojom veku, so spolužiakmi, tak uh, oni hovoria, že žijú taký stereotypný život, že ich to moc, moc nebaví v podstate, lebo žijú stereotypy. A ja rád mm. hovorím, že, že stereotyp je v živote človeka akože bežný, vieš, či je to vzťah, či je to práca, ale ty si ten stereotyp musíš nastaviť tak, aby tebe vyhovoval. Vieš? Že stereotyp ťa neubíja, teba ubíja to, keď ty stagnuješ dlhodobo. To znamená, že ty keď sa nezlepšuješ uh, vo fyzicky alebo profesne alebo vo vzťahu, ale dlhodobo stagnuješ tak to je ten problém, čo ťa, čo ťa robí nešťastným. To znamená, že ty, keď si nastavíš ten stereotyp pre nejaký tvoj cieľ, aby si sa niekde dopracoval, aby si mal nejaký ten progres, tak si nastavíš ten stereotyp správne a vytrváš a skôr či neskôr sa nepochybne k tomu dostaneš. To znamená, že ono to nie je o tom, že všetko áno, všetko je možné, ale musíš v podstate vytrvať a musíš tomu veriť a musíš mať ten stereotyp tak nastavený, že, že ťa k tomu dopracuje. Dobre, si to podľa všetko je možné, tak to hovorí aj môj kamarát Tomáš Masaryk, ktorý, ktorý je na vozíčku a, a, a dostal sa úplne, že tiež k športu a takisto hovorí, že všetko je možné. S tým absolútne súhlasím. Všetko je to o nastavení, stále sa vlastne bavíme o tom istom. Ono v podstate, keby si tak ľuďom mal akože aj niečo poradiť a, a, a povedať, že, že a ešte sa dostaneme k tomu havaju, ale keď sme pri tejto téme, že ako zotrvať pri tom. Pretože povedal si dobrú vec. Ľudia aj sa rozhod, rozhodnú, že dobre, tak idem teraz do toho, idem. A fakt po nejakom, po nejakom čase a po nejakej dobe prídu do toho, že je to náročné pre mňa, ťažké je to, nedám to, zabalím to, kašlem na to, idem zase, skúsim niečo iné. Keď im ty máš povedať zo svojej skúsenosti, pretože ty si si určite prešiel vnútorným peklom, pretože sedieť niekde, ja neviem, 5 hodín na trenažéri alebo 3 hodiny na bicykli a... Je to nuda. A, a je to nuda. Nie, nie je to veľmi pestré, to ne je to problém. nie je pestré. A niekto si povie, že, no, že ale to je, že každý deň, že ty si sa musel neskutočne dlho na toto celé pripravovať. Tak čo bola taká tvoja tá mantra? To je ten cieľ. To je ten cieľ, že ja sa vidím že celým týmto procesom to nie je tak, že, že, že ty si športuješ, ešte to baví. Ono no, ako náhle niečoho veľa, čaká sa to poznáš sám, tak ono to, z sa to rutina a už to nie je len o tej zábave, ale v podstate je to o tom, že máš nejaký ten endpoint, že sa chceš dopracovať a ty si proste musíš, musíš, tomu dôverovať, že OK, toto robím kvôli tomu, aby ma to nakoniec vyplulo v niečo lepšie. Mm -hmm. Niečo silnejšie, niečo rýchlejšie, niečo inteligentnejšie, rozumnejšie, niečo lepšie. To Dobre. je to, čo ma motivovalo. Mal som, mal som ten cieľ a vedel som, že, že toto celé, čo robíš, robíš pre ten cieľ. Ja by som napríklad bez cieľa robiť nedokázal. Mm -hmm. Hej, môj to, rodí... súhlasím, to súhlasím, to Som, som ten som typ človeka. Je, sme na tom úplne rovnako. A myslím si, že pre ľudí je lepšie mať cieľ, tak. lebo to, jak keď si idem zabehať, že uvidím, koľko budem behať, tak to je také, že možno budem bežať kilometr a možno 30 musíš mať ten cieľ, bez tak. toho sa to nedá. A ja preto sa definujem, že som dobrodruh, pretože mm. tie veľké ciele. To znamená, že dám si veľký cieľ, je to väčšinou vízia dvoch rokov, ktorý je v danom momente pre mňa nepredstaviteľný, ale ako si ho na menšie ciele a dám si vlastne body, ako sa dopracujem k tým menším cieľom, to sú také nejaké, nejaké milníky, medzi medzi stanice tak ty sa pekne odfajkávam a viem, že ma dopracujú <kým> tomu väčšiemu cieľu. A či ten väčší cieľ príde o pol roka alebo o rok, a skôr neskôr, tak skôr Dobre, neskôr, neskôr, veľký príde. cieľ máme splnený havaj. Dobre, tak. to sme si dali, to sme si urobil, že ček, to je hotovo, čo ďalej? Uh, to bola otázka. Uh, ty si na začiatku povedal, že hory sú vášeň a je to mm -hmm. tak, je to tak. Triatlón, triatlón ma zaujal v tom, že tam bol, bol taký svet čísiel zrazu. Bol to priemerných temp, tepov, mm -hmm. vatov, Uh, bol taký atletický šport. Toto mm. mi trošku v chýbalo, že horolezstvo uh, nebolo až na takej úrovni v tom momente, že by bolo také atletické. Mm. To znamená, že horolezci sú komunita, ktorá si rada vypie, ktorá mm. rada fajčí, ktorá... Asi predstav, to si No nevali, jasné, takže od aj... Ja, to je aj niečo tom... úplne, o, niečo iné, ako... úplne čo iné. A o, ja ich tým nekritizujem. Jasné, možno jasné. sa to už zmenilo za tých 5 rokov, ver, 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 verím, si nebol ver, verím tomu. Tluchy. Ale v podstate je to ten životný štýl, že oni si vypijú a na druhý deň dokážu liesť strašné veci. Ako mm. že možno tým, že sú uvoľnenejší jedno s druhým, mm. možno je to nejaký ventil. Mm. A, a ja som nikdy taký nebol. A tým pádom zrazu prišiel Triatlon a presne zišiel nejaký... nejaký tréningový plán, systém a tak ďalej. A to ma strašne zaujalo. A, ale samozrejme, 5 rokov som sa tomu venoval a, a tie hory majú do seba čosi iné. Je tam taký mm. kľud, je tam väčšia pohoda, je tam je, je to niečo iné. Takže som rozmýšľal nad tým, že ja mám ešte jeden taký veľký, alebo je ich viac, mm. ale jeden z takých veľkých snov bolo naozaj ísť na tú 8000 ovku vyskúšať si to. Mm -hmm. Ja si myslím, že fyzicky uh, z triatlonu, ako mi mne do triatlonu pomohla tá psychický komfort a tá vytrvalosť, ktorú som si priniesol do mm hôr. -hmm. Ja som proste vedel pracovať na veľkom diskomforte. Lebo v horách bežne trávíš 17-18 hodín na nohách, na túre, uh, s minimum stravy a tak ďalej. To znamená, že v Ironmanoví, keď prišla nejaká kríza, tak ja som bol v tých krízach už veľakrát predtým ako mladý chalán, dá sa povedať. Takže z toho som čerpal. Teraz si myslím, že by som v horách dokázal čerpať z mojej fyzickej pripravenosti, keďže sa cítim fyzicky v, vo výbornej forme znova, aby som sa musel zvyknúť na nejaký ten pohyb v horách, na mačkách, cepinoch a tak ďalej. Mm. A preto ma lákala osemdesiovka, ale ja si myslím, že ešte je na to čas. To znamená, že sú to nejaké triatlové ciele. Dobre. Ešte ti poviem, že, že čaká ma Janošík, čo je taký, že extrémny triatlon. To znamená, ano. že... Uh, sú to v Ironmana len sa pláva v noci, to znamená, že 4 km 3,8 km plávaš v noci v Oralskej priehrade tak plávaš, potom 180 km ideš po horách ale na cestnom bicykli mm -hmm. a bežíš vlastne maratón, choď, rozsudce a tak ďalej a vlastne tam, keď sa umiestním do top 2 tak sa kvalifikujem na Norseman čo je taký môj, môj cieľ takže, takže... my budeme držať palce tak. ale ešte, si, ešte sa na sekundu vrátim uh, späť k tomu Ironmanovi Mm -hmm. teraz skôr tomu Hawaii, na ten Havaj pretože ten je taký taký veľmi špecifický, že tvoj najhorší moment? Uh, o Hawaii sa hovorí, že je najťažším ironmanom kvôli klimatickým podmienkám, mm -hmm. že kým si tam nebol, tak to nezažiješ. A ja som sa cítil fyzicky pripravený perfektne, ale samozrejme, že mal som k tomu rešpekt. Pretože... Absolutne, viem o čom hovoríš, pretože bol som tam na polke. Na, na, na <laughs> Luminu, na volke? Bol som oh, na, tak na, na polke? Je, takže čo čo preto čo hovorím. sa pýtam na tvoj najhorší moment, pretože <laughs> Ono, uh, neskutočne, že v, v oceáne ti teda máš strašné vlny, na bicykli ti strašne fúka to, a na behu ti stojí vzduch. Nechápem, tak, ako je to možné, tak. ako keby to prepínali nejakým gombíkom, ale takto to je. Čiže ja viem tie svoje najhoršie momenty a to som bol len na polke. Ty mi povedz svoj najhorší moment, ktorý si tam zažil. A e, mňa tam strašne prehrialo. To znamená, mm -hmm. že ja som mal všetko pripravené, naštudované, ako sa len dalo, a urobil som jednu chybičku, že dal som si ušiť dres triatlonový, mm -hmm. ktorý mal v podstate veľmi, veľmi voľný chrbát a zadok. Mm -hmm. To znamená, že na bicykli má reálne, že spieklo, celý chrbát a vlastne zadok mi spieklo a na na to som mal normálne, že že chýže, mm -hmm, také vodnate. Mm -hmm, mm -hmm. A tým pádom, že ma tam prehrialo, tak ja som od 18. kilometra na behu, čo sa nikdy predtým tým stalo, podstate začal odchádzať. Ja som mal telesnú teplotu cez 39 stupňov, takže uh, tam už som sa nedokázal chladiť žiadnym spôsobom a tým pádom už telo, telo odchádza. To znamená, mm. uh, že ja to berem ako takú... Iron Man na Hawaii mi dal presne to, čo som chcel, aby mi dal, pretože ma vytrapil do... do, do najväčšej bodky, ako ma mohol vytrapiť. Ja som tam schudol 6,5 kg, prijal som 12,5 litra vody počas 9 hodín a 50 minút. A zároveň som stále schudol 6,5 kg. To znamená, že ja som od 18. kilometra mm, až do 42. kilometra odchádzal. A Uh, tie najväčšie body zlomu začali posledných 6 kilometrov. kde som si každý kilometr dával nejaké motivačné faktory, akože myslel daj som... Jeden, myslel daj, som ná... daj nám jeden, daj nám jeden motivačný. Pre mňa sú to, mňa sú to blízky a ja musím podľať, uh -huh. tým, že mám to veľké šťastie, že uh, mám úžasnú rodinu, to znamená, uh -huh. že rodičov, sestru, priateľku a každý jeden kilometr, každý 100 metrov v tom kilometri som venoval jednomu z nich. To znamená, že tam už človek má nejaký ten tunel, a už v podstate tie vyhodnocovacie vlastnosti mozog už nepracuje tak, ako by mal pracovať. Mm -hmm. A vtedy presne prichádzajú také tie motivačné faktory, ktoré sú strašne dôležité. Skvelé sme to ukončili. Paťko, my ti držíme palce. Ďakujem veľmi krásne, že si prišiel a že si nám porozprával svoju, nielen, že cestu nahábaj, ale tak, taký svoj... Ne, nemôžeme to povedať akože ani, že životnú cestu, lebo však ty si mladý chalál. <laughs> hej? Uh, no, ty, no. Máš všetko pre celo, <laughs> hej? Ty si mladý chalán. A, a každopádne budeme ti držať uh, palce na tú 8 tisícovku, ktorá síce je ešte ďaleko, lebo si si povedal, že to je, ale je super, že v živote máš ciele, ktoré nemusia byť, že teraz, že o rok idem na to, o dva, ale že možno to máš také, že o 5 rokov, o 10 rokov uvidíš sám, kedy to, kedy to príde. Každopádne ťa čaká Janošík, čo je extrémny triatlon, takže budeš tam so mnou. Ďakujem ti veľmi pekne, budem ti tam <sík> držať kameru. <sík> Ďakujem veľmi krásne, že si tu bol. Ďakujem aj ja veľmi pekne a teším sa na to na tvoj návrat. Ja viem, že je znova je to o tom rebríčku e, priority. Ja, aj, ja viem, že je to o tom rebríčku Čakal priority. som, že to otvorím, modlil som sa, aby si toto neotvoril túto tému. Áno, ja mám takisto veľkú vášeň k triatlonu, chcem sa vrátiť uh, naspäť. Um, teraz som posledné tri roky venoval uh, veľkú, veľkú, veľkú časť svojho života práve tomuto projektu. Presne ako ty hovoríš, že je to ten rebríček hodnot. Pre mňa ten rebríček hodnot bol vytvoriť túto skupinu Live uh, Life Family, online online program. Za ktorú takto klobučík dole, tiež to ďakujem sledujem. Ďakujem ti veľmi krásne. Takže toto bola moja priorita a presne nie, že by som teraz dával si nejakú inú prioritu, ale potrebuješ nejaké nové impulzy v živote, aby tak. si nestagnoval, pretože zase iné impulzy v živote ťa nakopnú aj do tých starších vecí, ktoré robíš. Tak. Takže takto v živote treba robiť. Tak, tak. sa uvidíme niekde na štarte budem, budem rád, keď to budeme nejakým spôsobom účastnil, tak sa teším určite, na to. Určite, áno. Ďakujem veľmi krásne, majte sa pekne a, a keby ste uh, chceli uh, niečo viacej vedieť o triatlóne, tak si môžete pozrieť aj, uh, Vaďka, na sociálnych sieťach, alebo keby ste chceli začať trénovať, tak tri to fly je tu pre vás. Majte sa.